Nech sa páči, tu je nový Volkswagen T-Roc. A ešte predtým, než by som o ňom vôbec niečo povedal, presne viem, čo si väčšina internetu o ňom myslí. Verziu T-Roc 2.0 TSI budú určite chcieť porovnať s klasickým Golfom GTI. Tak nečakajme a poďme na to. Starý zákon vyhral nad novým. Ale to je logické, lebo Golf GTI má o celých 40 koní viac. Ale na druhej strane T-Roc má launch control, preto som od neho očakával trocha viac. A osobne dávam kritikom za pravdu, aj ja by som skončil za volantom Golfu GTI. Ale píše sa rok 2018 a nie 1972 a všetci používame smartfóny. Nakupujeme na internete. Kamenné obchody sú pomaly minulosťou. Jednoducho žijeme iný svet. Takže ak držíte v ruke chytrý telefón a nie klasický poznámkový bloček, tak prestaňte nadávať. A to isté hovorili ľudia, keď sa na trhu objavil Volkswagen Golf. Automaticky ho porovnávali s chrobákom, ktorý bol stále ešte vo výrobe. A dnes? Dnes ho už nikto nespochybňuje. A to je presne moja prvá pointa. Volkswagen T-Roc je model, ktorý sa prispôsobuje dobe a trhu. A propos prispôsobenie. Vedeli ste, že do kľúča Volkswagenu T-Roc si môžete nastaviť viac ako 100 parametrov? Túto vlastnosť vám budú v dopravnej zápche všetci závidieť. 30 rokov dozadu ste si v Žiguláku mohli nastaviť akurát tak sedadlo. A nastaviť si môžete aj jazdný prejav. Stačí, ak kruhový ovládač presuniete do polohy Sport a pohon 4x4 automaticky preferuje zadnú nápravu. Ďalšie body udeľujem za dizajn. Ten je oveľa krajší, ako má napríklad Golf GTI. T-Roc si totiž môžete objednať s farebnou strechou, s farebným interiérom, s farebnými sedadlami, s farebným displejom, dokonca s 2 farebnými displejmi. A ak mám byť úprimný, niektoré crossovery sa snažia robiť prácu SUV alebo MPV. T-Roc je jednoducho alternatívou k existujúcim autám. Hoci musím uznať, že svetlá výška 170 mm dáva T-Rocu skutočne impozantnú prejazdnosť terénom. Napríklad toto by Volkswagen Golf GTI určite nedal. A práve za to má u mňa Volkswagen T-Roc veľké plus. A to ma privádza k ďalšej pointe. Všetci, čo nemajú SUV alebo crossover, si myslia, že majitelia jazdia takto. Hoci v skutočnosti robia toto. Ale ak mám byť úprimný, tak vám väčšinou závidia, že máte väčšie auto. Že máte drahšie auto. Proste, že máte niečo moderné, čo ešte nemajú všetci. A jedna vec ma fascinuje na Volkswagene najviac.
Aj napriek tomu, že vstupujú do nových kategórií, nikdy nezabudnú na praktickú stránku. Napríklad tento Volkswagen T-Roc má plnohodnotné rezervné koleso. A to je dneska niečo unikátne. A pochváliť musím aj automatickú prevodovku. Je vynikajúca. A nechýba ani navigačný systém, ktorý je navyše pripravený zaznamenať vašu trasu, takže sa nikdy nestratíte a vždy sa budete vedieť vrátiť. A to je jasný signál toho, že nám tu dorástla generácia, ktorá nemá vzťah ku starým skratkám. Namiesto 8 sekúnd zrýchlenia Golfu GTI ich zaujíma 8-palcový dotykový displej s konektivitou. Namiesto pripojenia prívesu s člnom ich zaujíma pripojenie na internet a pripojenie smartfónu. Jednoducho zaujíma ich Facebook a Instagram. Ale to je normálne. Doba sa jednoducho mení. A uvedenie T-Rocu znamenalo ukončenie výroby Volkswagenu široko. To, že táto doba raz nastane, vedel Volkswagen už v roku 1980, kedy sa predstavil Golf Country. Takže v podstate Volkswagen T-Roc pokračuje tam, kde Golf Country prestal. A môžeme povedať, že T-Roc je Volkswagenom Golf pre 3. tisícročie.